Šípkarskú sezónu 2021-2022 v klasických, teda stylových šípkach otvorili v sobotu 18. septembra turnajmi kategórie Master v 5 mestách na Slovensku. Región Východ odohrali v Bardejove, Región Stred v Brezne, Trenčiansky región v Novákoch, Nitriansky v Zlatých Moravciach a Trnavský a Bratislavský región sa odohral v Brezovej pod Bradlom v priestoroch Brezovského Šenku, i keď pôvodným miestom mala byť Senica alebo Hlohovec. Do hlavného turnaja sa zaregistrovalo 50 hráčov z domácej Brezovej, Vrbového, Hlohovca, Trnavy, Bratislavy, Šaštína, Starej Turej, Nového mesta nad Váhom a ďalších miest západného Slovenska. Po odohraní základných skupín hlavného turnaja bol spustený aj turnaj žien, ktorého sa zúčastnilo 5 hráčok, ktoré hrali systémom každá s každou. Hlavný turnaj pokračoval vyraďovacím systémom v KO Pavúku. Po odohraní posledného zápasu turnaja Master 1 boli vyhlásené celkové výsledky. V ženskom turnaji obsadila tretie miesto Viera Ondrejičková, druhé miesto patrí Barbore Bartošovej a víťazkou sa stala Nina Stašková. V hlavnom turnaji sa udelujú dve tretie miesta a poháre za ne získali Jurij Gosár a domáci hráč Nikolaj Bovan. Druhé miesto v turnaji patrí Marianovi Bodorovi a víťazom prvého tohtoročného turnaja Master Trnavského a Bratislavského regiónu sa stal Martin Krajkovič.